Čiže ahojte milí ľudia, zdraví vás tu ATS. Čiže, jak vidíte, už pri videu práve ukazujem nové intro. Robil som to do rána, čiže dúfam, že sa vám to bude páčiť, keď nie, tak choďte do riti. Mne sa páči, neviem. A ešte nejako by som, pozadie by som chcel vylepšiť a to môžete napríklad dať, že ohnivé alebo ako. Môžete to povedať. Rád si vysluchnem a možno, že mi to aj pomôže a dám to. Alebo neviem. Uvidíme no. Len toľko. Ukážeme si ešte raz to intro. Tak vidíte toto moje meno. Tu vidíme a i hneď na začiatku už vám ukážem, ak sa vám video páčilo, tak dajte odber a like. Keď sa vám video páči, tak prečo nie? Dobre, čiže toto bol ATS, tak sa majte. Ešte aj ja musím niečo spraviť. Do piči.